Miloško, aké sú tvoje pocity vlastne? Mám taký pocit, že sa nachádzame v heavy metalovom dúpe. Dúpe, áno. Ktoré by sa dalo pripodobniť klubu Sabaton, teda Abaton, kde hrála kapela Scalabaton. A Mirko nás pozval vlastne na ďalší heavy metalový koncert, ktorý sa koná v klube Lucerna. A bude sa konať vo februári a vstupné ešte neznáme, ale Mirko s nami počíta, tak preto by som bol rád, keby sme sa tohto podujatia zúčastnili. Povedz mi niečo, ako sa ti to dopáči. Radi by sme ťa pozvali na heavy metalovú party, ktorá sa bude konať 12. februára v Prahe. A chceli by sme ťa tam pozvať, pretože ty si známy heavy metalista, ktorý má rád kapely ako Halloween. Musíš povedať scenicky, lebo diváci nevedia, to je jasné, to je jasné. Heavy metalista napríklad Halloween by som spomenul, potom samozrejme Ivan Maiden. A ďalej by som pozval ešte Aleša Janka by sme mali pozvať. Ktorý je tiež veľký fanúšik heavy metalu. A vystúpi tam Petrova Najvyš novú speváčku, ktorá je dosť okrásna, ale dobíjaš ten starý speváčka, som ju videl, no, ona je dosť okrásna. Michal, vaše stanovisko, ja by som potreboval vaše stanovisko. Môžeme prosím do mikrofónu? Áno, nech sa páči. Ktorá, kde mám? Mne sa páči. Nech sa páči, poďte bližšie. Sadnite si. Dáte si niečo? No, ako dal by som si... Máte nejaký svoj vlastný bufet, vidím, aha. Tu máte... Toaletnú vodu. Nech sa páči, nech sa páči. A chcete sa napiť, alebo... Ako, ja si nepotrebujem ruky. Dobre, ja sa napijem. Dobre, takže myslím si, že tento úvodný gag by sme mali za sebou. A my ideme pokračovať za chalami z Aplauzu.